Kam do materskej školy? Materské školy sú jedným z prvých článkov výchovy a vzdelávania, kde cieľom je dosiahnuť optimálnu emocionálnu, sociálnu a kognitívnu úroveň ako základ pripravenosti na školské vzdelávanie. Východiskom je jedinečnosť dieťaťa, aktívne učenie a začleňovanie sa do skupiny a kolektívu. Materská škola Veľké Držkovce je jednotriedna, ktorá poskytuje celodennú výchovu a vzdelávanie pre deti vo veku od 2 do 6 rokov. Nakoľko máme voľné kapacity, tak prijímame aj mladšie deti ako 3 roky. Sme materská škola rodinného typu s kvalifikovanými pedagogickými zamestnancami, možnosťou výučby anglického jazyka formou krúžkovej činnosti. Z dôvodu nižšieho počtu detí je možnosť individuálneho prístupu k deťom, ktoré to potrebujú. V spolupráci so školskou jedálňou sme zapojení do školského mliečneho programu a do programu Školské ovocie. Naším cieľom je vytvoriť materskú školu, do ktorej deti radi chodia, kde staršie deti pomáhajú mladším, kde učitelia sú kamaráti detí, kde sa rešpektuje osobnosť, sloboda a dôstojnosť dieťaťa, kde sa dieťa spontánne rozvíja v podnetnom prostredí. Hrami a ich motiváciou sa usilujeme rozvíjať a podporovať zdravé sebavedomie, sebaistotu a jedinečnosť. Podporujeme vzťah detí k poznávaniu a učeniu, edukačnú činnosť zameriavame na priamu skúsenosť a aktívne bádanie a overovanie si nových vedomostí. Pravidelnou a nenútenou formou vedieme deti k zdravej životospráve, starostlivosti o svoje zdravie, konzumáciou najmä ovocia a zeleniny a pravidelnými pohybovými aktivitami. Zúčastníme sa rôznych aktivít zrealizovaných v rámci mesta, spolupracujeme s obecným úradom, s občianskym združením a inými inštitúciami. Interiér materskej školy je vybavený novým nábytkom, dostatočným množstvom edukačných pomôcok, dotykovým monitorom, kde deti majú rôzne možnosti využitia vzdelávania. Exteriér materskej školy spĺňa bezpečnostné a hygienické podmienky, je vybavený detským ihriskom, oddychovou zónou, pieskoviskom s tienidlom a bonusom je umelý trávnik v zadnej časti školského dvora, kde deti môžu rozvíjať pohybovú zdatnosť a uskutočňovať aj sezónne pozorovania a scenériu okolitých hôr. Zaraďujeme sa medzi ekologické materské školy, nakoľko z projektu obce bola zrealizovaná fotovoltaika. Týmito benefitmi vás srdečne pozývame na zápis detí do našej materskej školy, ktorý sa uskutoční od 2. mája 2025 do 16. mája 2025. Zákonní zástupcovia detí budú mať možnosť prezrieť si interiér a exteriér materskej školy v čase od 9:30 do 15:30 hodiny, kde im budú poskytnuté bližšie informácie s možnosťou využitia zapojiť svoje deti do rôznych aktivít. Na nové deti sa teší celý kolektív materskej školy.